Čau, čau, vítam vás Smoker, vítam vás u druhého dielu našej Minecraft Let's Play výpravy. Dneska by som chcel naťažiť ešte nejaké drevo a stavať si prvý dom. A kostlivec a toho chcem, lebo potrebujem kosť. A super, máme kosť hneď. Dobre, železo si vyťažíme. Takže takto, šup, šup. Tak. Ale vidím, že sa začína stmievať. A to není dobré. Okay. Kde mám jedlo? Tu mám jedlo. Že si dám sa napapám sa. Tak šup, šup. To si vezmem naspäť. Tak, tu si urobím ešte kamenný meč. Viete, by som si mohol 2 zrobiť pre istotu. Tak. Šup, zoberiem si naspäť crafting table. Tak a pôjdeme sa vydať v noci na nejaký prúskum. Chcem nájsť huby. A vlastne tu sme išli, tam bolo to uhlie. A tu je zase nejaká jaskinka, alebo len taká jama. Sakryš. A creeper. Fú. Tak. Musíme si dávať pozor. Zombík a krava. A kravička. Tu je kravička. Zišli by sa nám ovce. Creeper. Áno, podarilo sa nám ho zabiť. Takže tak. Kravička. Poď sem. Super. Ešte túto kravičku. Tak. Prasa. Tak. Ešte toto jedno. Kde si? A teraz ideme hľadať ovce. O, 2 kostici, sakra. To není dobré. Zdrhneme im zombík. Zombík sprostý. Tak. Tu je nejaká jaskyňa. Čož je dobré, ale potrebujeme huby, a ja vám to prezradím, chcem si postaviť dom v červenej hube, lebo keď dáte bone meal na červenú hubu, tak vám z toho vyrastie taký strom. No a v tom si chcem postaviť dom. Že urobíme si ešte torče. By sme nejaké mali. Tak, tam je creeper, ktorého samozrejme nechcem. A sviňa. Tak. Sakra, kde sú huby? Potrebujem huby. Nič. Môžeme sa vydať na nejaký prieskum do nejakej jaskyne. Lebo ako vidím, tak huby sa nám nájsť nepodarí. Tak, takže to není jaskyňa.
Tak. Tu je nejaká jaskyňa. Ale musíme sa zbaviť vody. Uha. To je nejaké jazero. Takže pôjdeme naspäť. Takže tak, pôjdeme tu, šup. Hop. A nič tu zase není, sakra. Tu je zase niečo, že môžeme ísť tu sa pozrieť. A tu je zase len taký prechod s creeperom. Takže asi nič, ale toto vyzerá už pekne. Takže tu by niečo... Tyjo, zase nič. Zase len priechod. Tu je ďalší priechod. Ja to mohol... Viete čo? Urobím si ešte styky. Na paličky, šup. Potrebujeme coal. Nie kostík, ale už máme tento. By sme sa mohli aj zatiaľ zabiť lečovi na to. Či? Ideme hľadať huby. Takže creeper ho obídeme. Tak. Bo creepery sú zlí. Šup, šup. A creeper, kostík, prasa. To nepotrebujeme. My potrebujeme huby. Vidím to tak, že v tomto diele si urobíme nejaký dom do nejakej skaly. Zatiaľ a asi mimo kameru nájdem tú hubu a vrátim sa späť ku domu, čo si postavíme a tam si začneme robiť ten dom v hube. Ale teraz musím ešte, tu som videla jaskyňu a tu ideme preskúmať. Kostík po mne strieľa, čož není dobré. A som mŕtvý. Sakryš. Dáme si respawn a sme zase na strome. A to asi už nenájdem, lebo fakt neviem, kde to bolo. Čakaj. Sa to pokúsim nájsť, ale nedávam tomu nádej. Lebo to fakt neviem, kde som. Sakra. Vôbec si nepamätám cestu. Tak toto som v pláne určite nemal. Ok, tu bolo to. Áno. To sme šli tu, toto viem. Sme šli nejako takto. Aj, sakra. Čakaj, to je nejaká zase creeper. Sakra. Fakt neviem, kde som šiel. Pôjdem sa pozrieť ešte tu. Ale pochybujem. Zase po mne strieľa. Super. Ako mali sme tam možno 20 železa. Mali sme tam sakryš. Ale je to v riti, no.
A tu je prasa, takže tu to nebolo určite. Nejakú dieru. Ja som si tam mohol urobiť screenshot však so súradnicami. Riti. Hory. Áno, toto si pamätám, tu buchol creeper. To si pamätám. Čo som tú kravu tu naháňal. Áno. Že takto nejako. Tu sú tie priechody. Takže pôjdem hore. Tak. Áno, áno. Tu som šiel. Asi takto. Tu som zdral pred tými creeperami. Áno. Presne tak. Ale... A tu niekde je tá diera. Na 100%. Tu niekde je tá diera. A tá diera je tam kde. Len... Musím si naťažiť nejakú hlinu, aby som sa dostal dole nejako. Sakra, aj s kostíkom, s prostým. Preto to neznášam kostlivcov, lebo proste sú sprostí, oni sú sprostí. 16 to by mohlo stačiť zatiaľ, len kde je tá diera? Tuto bude áno, tu je to mäso a tu je diera. Áno, máme to. A už tam nie sú moje veci. Ale prečo? Do riti, oni zmizli. No sakra, no nič, budeme musieť zháňať od znova. Ešte, že tu máme ovce. Máme tu ovce. A máme tu aj hubu, ale potrebujeme červenú. Z tejto vyrastie len taká rovná plocha. A to my nechceme. My chceme červenú hubu. Potrebujeme ešte jednu ovcu. Tam sa kúpe. A tu je ešte ovca. A potom potrebujem ešte jedlo. Ale jedlo potrebujem rýchlo. Á, sakra. Už ma to zabíja, sakryš. No, dúfam, že ma to zase nezabije. Kravičky, sliepky, kde ste? Čakaj, není to ešte to mäso? Áno, je znité mäso. Sice nič moc, ale aspoň na chvíľku. A tu sú sliepky. Takže, no ako vidím, v dnešnom diele domček nebude, lebo nás zabil skeleton, zhodil nás do priepaste a veci zmizli. Takže máme smolu, musíme začať znova. A mimo záznam, mimo kameru si naťažím drevo, lebo to vás nebude baviť. A v tom ďalšom diele určite už budeme stavať dom. Určite ja si mimo záznam naťažím drevo, aby ste to nemuseli kúkať. A už natáčame niečo cez 13 minút. Tak ja by som to pre dnešný diel ukončil a dúfam, že sa vidíme aj u ďalšieho dielu našej Minecraft Let's Play výpravy. Ešte zabijem túto sliepku, chcipni, dobre. Tak dúfam, že sa vidíme aj u ďalšieho dielu. Čau, čau.